Takže nazdar, tu je Epic. Dneska tu máme jednu hru. Volá sa to, že Tuber Simulator. No, PewDiePie. Počkajte. Ak to bolo počuť, ale neviem. Volám sa Petri Keko. A natáčam cez jednu super appku, čo sa dá dať aj na mobil. Aha. Neviem, či to dáme vidieť. Pozrite sa na jeho hlavu. Malo by to tam vidieť. Mám si to sem trošku. A bela myslina. Ono to takto padá. Počkaj si to počkať. Ale dobre. Viete čo, ja to zapnem. A už sme tu. Som 14 level, no. Ja to zistil som až apku, že môžem natáčať cez mobil až teraz, takže pozrite, tu mám Tuber Money, to som si kúpil pár prelágatov. Ale pozrite, už mám nad 100 000 ako tých, jak to mám povedať, sledovateľov, odoberateľov, niečo tak. Počkajte, prihlásim sa. Minút. Tak, môžeme hrať tým prihlásený. Pozrite, tu pani hrá. Viete čo, dajte mi sekundičku. Hej, pani, daj tam inú hudbu. Taká to môže byť? Haló. Pardon, môj tatko sedí vedľa v izbe. Tada, takto to u mňa vyzerá. Vidíte, tu natáčam môj Dino. Let's play na telke. Tu som kúpil sluhu, tento dom. Pozrite, tuto. Tak, musel som ísť do inej izby. Lebo oni si tam išli rozprať. Čakajte. Urobil si hodničko, myslím. Takže toto je taká maňuška. Volám to maňuška. Aha, to je osvetlenie, toto. Tak. Tu je mikrofón. Tak. Tu je Kroko a tu je Kozmo. Tu je Giorgio. Čakajte, či nejde na stoličku. Tu mám mačičku. Tu má vitamíny. A tutok, to je miska. To je akože hovno. No. Počuli ste ten zvuk, že? Počkajte chvíľočku. Vypne. Tak. Už je to lepšie. Tu mám také, neviem čo to je, sa mi zdá, že tablet a na ňom je to, k nemu je to pero. To je Minecraft. Tuci. No, potom tu mám hrábkačík, ako tie zuby. Tu je pitie, ako von. Rybička, čo ešte by som vám ukázal. Zajo, ktorý mi stráži Tuber Money. Pozor na to je gangster. No. Tu mám Dina, to hej, a kúpil som mu green screen. Tu mám nejaké plagaty. Toto rybičku mám. Počkajte, to premiestním, to bude vyzerať lepšie. No. Pardon. No, tak už viete. A inak, aha, už som predbehol Voto. Ja ho nevolám Voto, ale Voto. Lepšie. Akože nič proti, ale podľa mňa je to lepšie. Hop. Ale.
tieto peniaze. To som nečítoval, to som si kúpil za reálne peniaze. Však pozrite, tuto máte. Aha, týchto 80 hen, toto je lacnejšie. A to je zadara, takže... Ja viem, ale ja som si kupoval len to za peniaze. Ja som nevedel, že to posledné je zadara, až potom som to zistil. A ono to bolo za peniaze. Inak viete, čo je tu husté kvôli tým dverám? Toto. Že ich môžete dávať sem proste takto. Ešte za nich. Zabedníme dvere, normálne. Si idem naspäť. Idem si kúpiť novú podlahu, už dlho. Na ňu šetrím, potom som zase na to zabudol. A ešte si kúpim to tak. Tento. Nie, to si dám. What? Ešte si kúpim koberček nejaký. Počkajte, toto si ide. Toto by som si kúpil asi. Neviem, uvidím. Ups. Posuniem sem. Ježiš. Ja by som to... Už viem, dobre. Máme na to miesto. Kde je ten obrážďok? Ja ho chcem dať sem. Ešte sem. Tu. Takto. Hopa. Pozrite, toto je dobré. Dali update a ja nemám už toto drony, tak ja si ich môžem sem kúpiť tuto. Dáte boost, items. To, čo je sivé, hej, vám pridáva akože klikanie proste peniaze. Toto vám pridáva, ako môžete vidieť, magnet na fence. Toto je ten dron a neviem čo je. Idem si kúpiť dron. 2. Prečo nie? A ideme. Stojí to 1, ale pre istotu 2. Tada! Ježiš, level up. Ja chcem byť už 15. level. Hrám to 2 dní, ja viem. Je to strašne málo, ale tá hra sa dá hrať kokos milión hodín. Ako náhle ju začnete hrať, už neviete prestať. Neviete ako. To, čo som zapol. Ach bože. Čo ja viem. Čo som si to chcel kúpiť? Ten koberec to nechcem, ale ešte niečo. Ty kokos, čo to bolo? Som chcel nejakú novú vec. Ale ktorú? Kako je, neviem. Pána do pána. Počkaj. Čo som si to chcel kúpiť? Teraz neviem. Inak ešte vám niečo... Počkajte. Ešte vám niečo ukážem s tými peniazmi. Tak. Keď si to zoberiete takto, hej, dáte otočiť, tak sa vám to takto sformuje, alebo takto. To sa mi dosť páči, ale ja si to dám takto. Dobre. Teraz, čo som to chcel? Aj novú podlahu, aha. Ja debil. Som na to zabudol normálne. Vidíte, máme tu ešte takéto podlahy. Rozmýšľam, čo si kúpiť, čo sa mi tam tak hodí.
Inak, pardon, že dlho nebolo video, som lenivé prásco a sa mi nechcelo. Toto si kúpime. Ako nie kvôli tomu, že to je lacné, ale tak páči sa mi to viac. Podľa mňa sa to sem viac hodí, než to predtým. No otvor sa ty. Shit. Hrávam aj Clash Royale, ale nechcem kopírovať Fifča. Kto ho nepozná, tak nech si napíše na YouTube Fifča. Dajte mu odber. Je to dobrý chalan. Skúsim po tomto videu, možno skúsim, uvidíme, neviem, či hej, či nie. Skúsim natočiť hashtagere, ale nechcem nikoho kopírovať, dajme tomu Dakloka. Hej, nechcem ho kopírovať, ale chcel by som to skúsiť natočiť, viete. To ešte netočil. Na mojom kanáli sa to ešte neobjavilo. Dobre, to je. Takže to bude na dneska všetko. Takže